V piatok to na námestí svätého Egídia rozbalila hudobná formácia Love for Money s Tomášom Palonderom. Popradské publikum si tak mohlo vychutnať známeho seriálového herca v inej polohe. Kapela Love for Money pôsobí na slovenskej hudobnej scéne už 16 rokov, no veľa o nich nepočuť. Ide pritom o partiu skvelých muzikantov s frontmanom Tomášom Palonderom, ktorého okrem hudby zamestnáva aj divadlo a televízia. Skončila mi divadelná sezóna, tak aj ja sa cítim trošku tak voľnejšie, lebo predsa len niekedy, keď musíme stihnúť aj koncert, aj predstavenie, aj skúšku v divadle, tak je človek nervóznejší, no a teraz predsa len to letné obdobie je také, že sme si to možno aj my trošku viac užili. Najprv sme hrali tak viac funky, viacej to bolo také živočíšne a aj Tomáš viacej začal písať texty a hudbu, takže aj to sa určite zapísalo do rukopisu kapely, aj sa to zmenilo trošku na také tvrdšie, rokovejšie. Špecifikom kapely je, že repertoár majú prevažne v anglickom jazyku. Ja som vyrastal na americkej a anglickej hudbe, tak ich preto píšem tie veci po anglicky. Iba tie staré veci sú po slovensky, lebo vtedy nás presvedčil vydavateľ, že musí to byť po slovensky, aby sa to hralo. Ale ono sa to aj tak nehralo veľmi. Iba jednu si vybrali, jedna pesnička ráno, ostatné nepustili. Poprade zahrali skladby z pripravovaného albumu, ktorý by mal uzrieť svetlo sveta koncom leta. Názov ešte nemáme hotový, ale som rád, že máme hotový obsah, že tie pesničky sú skomponované. Inak my sme ich aj dnes večer hrali. V auguste sa stretneme, nahráme to. Bude to asi 8 skladeb. A na čo sa fanúšikovia môžu tešiť? Funky Chicken a Light. Koncert, ktorý sa uskutočnil v rámci popradského kultúrneho leta, príjemne oživil piatkový večer na námestí. Žilo to, ja si myslím, že tu nebolo ani tak, akože ľudia, ktorí nás poznajú, ale tak ľudia, ktorí náhodne prišli, a to bolo na to fajn.